Tlak na znovu otvorenie Hormuzského prielivu je obrovský. Globálna ekonomika touto vojnou nielen trpí, ale je úplne narušená na mnohých úrovniach. Tu nejde len o ropu. Svetové ekonomické fórum zdokumentovalo, že uzavretie prielivu narúša najmenej 9 hlavných komodít. Okrem ropy, mnohé z nich sú nevyhnutné pre globálnu potravinovú bezpečnosť a priemyselné dodávateľské reťazce. Začneme hnojivami. Arabský záliv predstavuje 46% svetového obchodu s močovinou prepravovanou po mori. Močovina je najpoužívanejším dusíkovým hnojivom na svete. Táto dodávka je kritická pre hlavné poľnohospodárske ekonomiky vrátane Indie, Brazílie a Číny. Analytici varujú, že dlhodobé narušenie zvýši globálne náklady na výrobu potravín a zintenzívni inflačné tlaky. Druhá v poradí je síra. Takmer polovica všetkého svetového obchodu so sírou prepravovanou po mori prechádza cez prieliv. Síra je kritickou surovinou pre kyselinu sírovú potrebnú na rafináciu niklu, kobaltu a medi pre batérie do elektromobilov. Hliník. Blízky východ produkuje približne 9% svetového primárneho hliníka okrem Číny. Viac ako 150 000 tón kovu registrovaného na londýnskej burze kovov už bolo stiahnutých zo skladov. No a napokon tu máme hélium. Katar predstavuje takmer tretinu svetových dodávok hélia. Hélium je kľúčové pre výrobu polovodičov a pre magnetickú rezonanciu v zdravotníctve. Bez stabilných dodávok hélia nemôžu magnetické rezonancie fungovať. Hélium sa však používa aj na výrobu čipov, ktoré sa používajú napríklad v technologickom odvetví s umelou inteligenciou. Západ teda teraz požaduje, aby Irán znovu otvoril Hormuzský prieliv. Problém je však v tom, že ho nemôžu a nemajú ako donútiť a Irán nemá absolútne žiadny dôvod im vyhovieť. Z pohľadu Teheránu nebolo uzavretie Hormuzského prielivu slabosťou, ale je to ich páka. Ako vidíme, Irán vytvára tlak na západné ekonomiky a robí to takto bez totálnej vojenskej eskalácie. Prečo by ho teda Irán znovu otvoril? Prečo by sa vzdal svojej najsilnejšej vyjednávajcej pozície pre nič? Donald Trump teraz dáva ultimáta a vyhráža sa. Sme len 2 dní od Trumpovho termínu 6. apríla. Ale čo urobí Trump? Trump si nemôže nárokovať víťazstvo. Nemôže znovu otvoriť prieliv bez veľkého rizika a nemôže eskalovať bez ničivých následkov. Toto analytici nazývajú strategickou pascou. A presne tam sa Trump ocitá. Aj keď sa mnoho európskych krajín odmietlo vojensky zapojiť do tejto vojny, Európska únia a Spojené kráľovstvo však zrazu znovu objavili medzinárodné právo a dokonca hovoria o sankciách voči Iránu, aby vyvinuli tlak na Irán, aby znovu otvoril Hormuzský prieliv. Tak sa na chvíľku zastavme, aby sme ocenili tú absurditu tejto situácie. Keď Ukrajina odmietla povoliť tranzit ruského plynu a ropy cez ropovod Družba do Európy, krok, ktorý skutočne poškodil európsku energetickú bezpečnosť, sankcionoval Brusel Kyjev? Nie. Keď Ukrajina zatvorila kohútiky, aby potrestala agresora, Európa to nazvala hrdinstvom. Ale keď Irán uzavrie prieliv, aby potrestal agresora, teda aliancie USA-Izrael, Európa to nazýva nezákonným. Toto má byť európska diplomácia a uplatňovanie medzinárodného práva v praxi. Namiesto toho, aby konala proti agresorovi, ktorý vojnu začal, namiesto toho, aby tlačila na Washington, aby ukončil túto agresiu, sa Európa pripravuje tlačiť na napadnutú krajinu, aby sa stala vlastne úplne zraniteľnou. Nazvime to tým pravým menom. Toto nie je právo, toto je politika. A aký je teda výsledok? Priznajme si to, toto nie je vojna, ktorú by Západ vyhrával. V skutočnosti to pre Západ a jeho spojencov vyvrcholilo úplne katastrofálne. Aj fínsky prezident Alexander Stubb to vyjadril celkom tragikomicky. Medzi Európou a USA sa práve teraz objavuje trhlina, ktorú ako vášnivý proamerický a transatlantický zástanca oplakávam. Ale je to realita, s ktorou musím žiť. Toto je strategická pasca, v ktorej sa Európa nachádza. Nemôže podporovať vojnu, ktorú považuje za neoprávnenú a strategicky nerozvážnu, pretože si uvedomuje, že politické dôsledky sú úplne neudržateľné. Ale zároveň si nemôže ani dovoliť úplný rozkol so svojím transatlantickým partnerom. Najmä vzhľadom na to, že vojna na Ukrajine stále prebieha. A tak sa Európa opäť ocitá medzi mlynskými kameňmi. A ako obvykle, kontinent, ktorý si myslel, že unikol ére veľkomocenskej politiky, zisťuje, že geografia je osud. Ale čím hlasnejšie Západ požaduje znovu otvorenie prielivu, tým jasnejšie je, že už nekontroluje výsledok tejto vojny.